párom veľmi pomáha, keď sa dokážu otvorene porozprávať o intimných témach. Radi si pri milovaní niečo predstavujete? Ste si istí? Tak ja si niekedy predstavujem. Diana. Je tak, že si predstavujem, že sa milujeme prvýkrát. Ešte niečo? A najviac ma vzrušuje predstava milovania sa v lietadle. Predstavujem si, ako má pilot vezme do svojej kabíny. Posadí si ma na kolena. A tak ma zohne, že nahým chrbtom sa dotýkam všetkých tých gombíkov. Je to vrtuľové lietadlo? Tak to neviem. Ale mám ešte jednu, teda, ak môžem. A tu si predstavujem najčastejšie. Taký silný, mohutný chlap v tvári ako Justin Timberlake ma vezme do náruče na svojom koncerte. Hej. On je taký celý spotený, ale je to neodolateľné pyšmo a pred všetkými ma začne poskávať. Tomáš. A mám ešte takú teda jednu v električke. Diana, ďakujeme. A? Tomáš, predstavujete si niečo aj vy? Ja? Ale hej, mám takú malú skromnú predstavu. Ako sa milujem so svojou priateľkou a ona pritom myslí iba na mňa.